der Ziegler ist am Lieden, da steht. Ďakujeme pekne za náročnú choreografiu. Potrebujeme váš potlesk a podporu, veľa vážení okolo idúci. Áno, tlieskajú freneticky aj niektorí bývalí hokejisti a tak ďalej a tak ďalej. My sa tešíme z účasti. Je tu strašná, evidentná podpora ďalších tímov, ktorí sa už tešia na večer, ale na vieru, ako si ju rozhodnú medzi sebou a potom spoločnými sílami vylejú do svojich hrdiel. Každopádne, chlapci sú pripravení, majú na sebe tri ružové trička, to je ďalší tri, ktorý to celé vidí ružovo. Sú to futbalové trička, napriek tomu, že to chlapci zjú, je evidentné, že tie tri sú kde niekam úplne inám. Ja verím, že napriek tomu, že sú južní a takéto vody sa na juhu veľmi nenachádzajú, iba raz, keď sa rozhodí Dunaj, tak sa s ním môžu stretnúť, alebo Žitava. Každopádne, Žitava nepretýka sa z Dunajsernu, pokiaľ viem správne. Chlapci z juhu, napriek tomu, že sú teraz na severe, budú potrebovať, veľa vážení diváci, vašu účasť, takže vidíte ma, tuto sa pozeraj, sem sa pozeraj, chalaň, vidíte ma, kamaráti, priatelia, ahoj, máme sa dobre. Výborne, to je ten povestný severný temperament, akože normálne nič, horniaky zaspali. Horniaky, hore sa, lebo dolniaky vám teraz ukážu, ako sa to robí. Dolniaky majú nemenej temperamentu ako horniaky. Je to veľmi odvážne palivo, ktoré bude rado, ak dole sa dostane rýchlo. Už sa je mi rozpadá. Janko, ružové trička si nevidí, tak ideme ďalej. Pere nič neznamenajú. Janko, neviem, či vidíš, ale oni momentálne teraz zase naštevujú nejaký dreh. A ja už nevidím číslo a tých asi vidíš presne. Povedz. No ja vidím tie čísla, momentálne 55 sekúnd je za nami, niečo cez 40, to bolo potom prvášníkom. Máme na taký pomyselný prvý metrič. Kde bude najrychlejší, ale my sme bude vodná prípade, pôjde ho to dokonávať do cieľa. Konca! Pretože to sa ani nedá nazvať nejakou loďou. Je to naozaj ponton, ktorý pláva veľmi dobre a upozorňuje na tú originál živú trávu. Richard Nač, Perkele a Dávid Horváth, to je